Ja by som išla na Majka Spirita. Okay, Mike Spirit, pre teba je tu otázočka. Pýtajú sa, asi to je na všetkých koučov, že či chodíte počas priamo prenosu na záchod. Neviem. No, ja vám nechcem kaziť zábavu a toto musím. Nerad by som teraz vyznel nejak arogantne alebo namyslene, ale je mi to jedno, lebo toto je správna vec. Teraz niečo poviem. Poviem to za seba, ale verím, že to hovorím za všetkých reálnych ľudí v tomto zábavnom priemysle. Ja nejsem hociaká celebrita. Ja nejsem vaša bežná celebritka. Ja som zasvetil svoj život a obetoval svoje súkromie niečomu, čo ľudí teší a robím radosť a pomáha im. Robím to z celého môjho srdca a celou svojou dušou. Ja nejsem nejaká vymyslená popstar. Robím to roky, dennodenne. Chcel som iba rešpekt. Chcel som len rešpekt. Ale s tým prišla sláva, podpisy, fotky, ale aj vaše výčitky, posudzovanie a zosmiešňovanie. A toto hovorím obyčajným ľuďom, ale hlavne médiám a bulváru. Aj jedno, či to píše Nový čas, Pluska, nejaké refresh alebo nejaké trápne rozprávky na Lokal TV. Nemôžete nám povedať nič. To, čo robíte vy, nemá žiadny prínos a žiadnu hodnotu. Hovorím o bulvári. Nemôžete nám povedať nič. Jediné, čo nám môžete povedať, je gratulujeme, alebo ďakujeme. Posledná veta, sorry, nech sa vám prerušovať túto krásnu televíznu show. Posledná veta. Ďakujem ľuďom, ktorí mi veria, že viem, čo robím a sľubujem vám, že Mike Spirit nikdy nebude ďalšou bábkou v tejto mediálnej hre a že vždy budem hovoriť to, čo si naozaj myslím a robiť, čo cítim, že je správne. Y. Majku, já vím, že jsi to myslel upřímně a od srdce, že jsi to chtěl říct. Mám pocit, jsme si podobným pocitem prošli asi všichni, ale můžu tě ubezpečit, že těch, kterých se to mělo dotýkat, ty to mají úplně uprdele. Díky za podporu, brácho. Já to myslím dobře, ale zrovna ty lidi, ke ktorým mluvíš, tak ty to majú salám úplne. Ale a ja za seba môžem povedať, že tí, ktorí ťa možno nemali radi, tí poslední, ktorí ťa nemali radi, možno som ich práve teraz stúpol. A čo sa týka jednej tej kategórie, teda bulvár, to máš moju podporu úplnú. Ďakujeme. A mimochodem chodíš na záchod teda, Majku. Hele, uděláme jako vsuvku, jako že jsme se teďka odskočili, jo? A promiň, vracíme se zpátky, trošku bodžut. Je tady otázka z Facebooku, jakože sa nám to nestalo. Chodíte na záchod někdy? Ne. Nikdy. Dobre, poďme ďalej spievať, podľa mňa. Prichádza Zolo Lebo.